Tu je Toxic TV, _SK a dneska si ukážeme prezentáciu, nebude to hra, ale prezentácia. Ukážem vám dneska USB, Intenso 16 GB, môže ísť do telefónu, počítačov, kamier a tak ďalej. Takže ideme sa pustiť do rozbalenia. Tak dúfam, že vám rozbaliť a nie roztrhnúť. No, tak keby to bolo dobre roztrhnúť asi. Takže posnažíme sa to dať ako kvázi normálne. Ľudia, fakt je to silný materiál. Neviem, či to robia z plastu alebo z čoho. Chceme USBčko. Dostávame sa za chvíľku k USB. Priamo vám ho ukážem, ako vyzerá. Ja ho takisto tiež prvýkrát vidím v ruke, teraz som ho odbalil len. Tak dúfam, že... A ináč, nie je to hociaké USBčko. To USBčko je také, že ide tam asi zrejme aj pamäťová karta, len asi nie. Je to obyčajné klasické USB a potom USBčko do telefónu. Áno, ide to do telefónu. Klasická koncovka do telefónu a z druhej strany, keď ho otočím, je to PC. Takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať odber, koment a tak ďalej. Takže